Ahojte priatelia, zdravia Sepe a Lačili s Matiasom. Ahoj. Dneska sme si pre vás pripravili výrobu hydroponického košíka, ktorý je veľmi dobrý. Lebo tieto hydroponické košíky maličké nie sú zlé, ale ako sa mi osvedčilo, sú veľmi dobré iba na sadenice. Inak toto je celom pod lobotomy. Ideálne je mať kelímok o priemere, Mati, poď to zmerať. Áno. O priemere, tak podrž. Šírka je 9 cm a výška je 7 cm. Takýto hydroponický široký košík je veľmi dobrý, lebo vlastne tá rastlina je tam aj stabilnejšia. Vlastne vám to tak neprepadá celé, nie je to také labilné. Ako to vyrobíš? Kúpiš si nemenovanú reťazky tvarov 250 gramový, zoberieš si iba skalpel, každé 2 cm urobíš zárez a vlastne urobíš tam širokú tú dieru o priemere 5 mm. Ide o to, že čím je väčšia diera, tým je to horšie, lebo potom ten keramzit ti tam vlastne začne prepadať a to my nechceme. Jednoducho to len povyriezáš, dotiahneš to na koniec, sem, odrežeš to a znovu, až pokiaľ vlastne neurobiš celý ten hydroponický košík. Tak a znovu o priemere, ako hovorím, šírka 5 mm a robíš to takto stále. Tento hydroponický košík mám už overený, je veľmi dobrý a keď chceš vlastne ušetriť nejaké tie peniaze a nechceš si kupovať hydroponické košíky a si začínajúci hydroponik, tak určite takáto alternatíva sa vyplatí. Vidíš, ide to veľmi rýchlo, nie je to ťažké. Takýto hydroponický košík si vyrobíš za chvíľu, jeho využitie je veľmi dobré. Dáš ho krásne do toho kvetináča, a teraz ako sám vidíš, je krásne stabilný. Vyplníš to keramzitom, sadenicu dáš úplne na spodok a je to super. Odporúčam, je to overené. Ahojte priatelia a vidíme sa opäť pri hydroponii. Čaute.